tretej dráhe slovenská reprezentantka Lucia Slavík. A prekážkami. Áno, potrebné odpadky. No ale pozbuďme, už nám prichádzajú pretekári. Bežia do cieľovej rovinky. A mohutné burácanie. Súboj v záverečných metroch. Dráha číslo 5. Takže priateľi, ani tento... Takže priateľi, všetko v poriadku a osmička, Cvietovič predali Bezeková, favoritka tohto súboja a priateľka. 11.81 má osobný rekord v 6. dráhe, nakoniec Stefany Šilumba, Luxemburg, a bojuje o druhé, tretie miesto. Takže priateľi, je tu čas víťaza. 3.49.79, druhý. Ako hrdička signalizuje červenú zástavku. No a je odštartované 4x100 metrov štafetový beh. Prvú stovečku už majú dievčatá za sebou, takže odozdávka prvá. Pozbuďme dráhe číslo 5, nám bežia slovenské reprezentantky Bezeková, Kršáková, Bučková, Veľbiaková. Takže už aj druhá odozdávka, no a tretia. Budeme očakávať netrpezlivo v cieli slovenskú reprezentáciu, slovenské reprezentantky a výborne rozbehnuté dráha číslo 5. Je tam. No a výborne Slovensko, Slovakia, winner, drahý. Arménsko, Azerbajdžan, Island, Slovensko, Moldavsko, Lotyšsko, Luxembursko, Bosna, Hercegovina. To je zostava tých, ktorí dnes superia, možno povedať posledný, podobný súčet úvodného pôvodňa. Na priateľia, zase stojí, pretože vo štvrtej dráhe ako víťazom the first lane on the second lane, Darko Pesic, Montenegro, Čierna Hora. Priateľi aj odštartované, takže Lukáš Pesic, Jansson Papšo, Ilan Jani, Godard Romanov, Burtapo. No a v tejto chvíli stále nakoniec zdá sa, že bude tretí. Áno, v tejto chvíli tretí, víťaz, no, ťažko kýdia, až to kles. Anita Hikris, Hikris. No, takže priateľe, my sme dávali údaje po 25, v tejto chvíli už kancelári pívá. Odštartované beh na 110 metrov prekážok ženy. Naša dráha číslo 4. A je odštartované beh na 200 metrov a my sa budeme netrpezlivo pozerať na dráhu číslo 4. Lenka Kršáková, 22-ročná slovenská reprezentantka, dobre rozbehnuté a pozbuďme, toto sú posledné metre na finish line. Veľmi dobre rozbehnutá štvrtá dráha a treba pozbudiť v záverečných metroch, pretože doťahovala ju Olesana Kojuari z Moldavska, ale Lenka Kršáková v štvrtej dráhe čas 24.03. Možno ju ďalšiu časť sezóny akvatickej, takže je o čo bojovať. Takže odštartované 200 meter heat, run B, takže v bečkovom behu aj so slovenským zastúpením Roman Turčani. Pozbuďme slovenského reprezentanta, tribúna, ideme na...
Naša dráha má šestku, takže výborné dobehnuté poprvenstvo Roman Turčani, Slovak Republic. Thousand men. Odštartovaný bek na tri. Dukla Banská Bystrica od centra. Metrov. No a máme tu víťaza. Si zaslúži potlesk alebo pozbudenie. Nie len za to, dnešné je víťazstvo tých 15 bodov pre Slovensko, ale možno... A teraz už stojí aj jedna z veľďačiek. Či je to Janka alebo Danka, nezáleží na tom, ale pozbudzujeme ju slovenské vlajky. Pozbuďme, pretože Slovensko môže v tejto štafete ešte zvíťaziť. Pozbuďme reprezentantku futbalovú ešte posledné metre. Dáme to, Slovensko, poďme, už iba pár metrov, bude to naše a... reprezentácia na finish line, toto je finish a takto to vyzerá. Poďme ešte, Slovensko začal na štvrtom mieste, Latvia, Georgia, Makedónia, Slovakia, posledné metre, vyzerá to na tretie miesto pre Slovensko a je to tam. The winner, Team Slovakia, Slovak Republic, the winner of European Athletics Team Championship Third League in Banská Bystrica 2013. Congratulations! Ďakujeme, že ste nám počas celých pretekov pripravovali skvelé zážitky športové, kultúrne. Naozaj bolo to úžasné.